Takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska je to so mnou Rasterko. Ahojte ľudia. A ideme si hrať Phasmophobia. A keď dáte Dobre, ja berem EMF-ko, berem. Keď dáte na toto video 15 lajkov, tak natočíme ďalší diel. Toto sú hneď už pootvorené. Pootvorená skriňa. Je tu music box. Aha, to je nejaký útok? 4. Kámo, vieš čo? On sa tuto spawnul v tejto Jo, tuto sa spawnul v tejto miestnosti, on bol predo mňou. Podľa mňa je to démon. Podľa mňa je to démon. Je to démon? Ale môže byť, že to je démon. OK, ale vrám, čo všetko mám brať. Asi teplomer. Teplomer zober. Are you here? Berem aj oné. 5. Are you here? Give us a sign. Dýchame tu strašne. Hej, mám. Tak polož ho tu. Are you here? Kamo, ale to čo bolo? Choď kúkať orby alebo niečo. Idem. Alebo choď zapnúť poistky, alebo proste, lebo tak. Idem pre kameru a nejako kaj orbiky. OK. Ale podľa mňa to ten Ghost Orb nebude, lebo to už by sa mi ukázali. Tak choď napríklad zobrať docko. Oddaj, ty už za chvíľku nebudeš mať sanitu, už máš 44 sanity. Vadí, to ešte chill. Útoky, skoj si do... Maria Stevens, are you here? Polož to tu. Ale tak, aby smerom na tie dvere. Ja by som to dal smerom na tie dvere. Alebo takto, no. Zatvor. Ona sa keď tak tuto spawnuje, ok? Takže, aby si nebol potom prekvapený. On zase presne v strede tuto spawnuje. Takže radšej by som bol takto. Že pripravený, že... Je tam krucifix, keby niečo. Jak sa volá? Maria Stevens. Maria Stevens, can you talk to me? Maria Stevens, can you talk to me? Give us a sign. Give us a sign. Ona zás vypá poistky? Hej. To bolo... Ja. Akože vážne. Ne. No tak. Ak- Dobre. Takže najprv si idem tam položiť rýchlo kamerku. Zežerem všetky pilulky. Daj. Ja ti budem sledovať, či to není oný, jak sa volá, no ten, Čo? no docko. OK. Ja idem kúkať Ghost Orby. Keby ste so prešiel a nebudú tam stopy, tak to je vrej. Tak idem tam dať ešte narýchlo hento. Ozaj, prosím ťa, hovor do Bčka. Jo, že idem dať solo, že možno to bude v raid, keď neprešiel. Keď neprejde cez to, Okej. teda cez sol, tak. Tak freezing to určite není. Freezing to není, freezing si môže odškrtnúť. Jo. Dobre, takže odškrtneme si freezing, to nám hneď dosť ghostov, ty kokos, dá preč. Keď si to, že... Takže Wright, Spirit, Goru, Obey a Raiju. Spirit box, to všetko môže byť. Pocko to môže byť, alebo nemôže? Môže No byť. ty kokos, neviem. Give us a sign. Are you here? Maria Stevens, are you here? Maria Stevens, are you here? Maria Stevens, are you here? Všade prehľadal tie oné dvere? Yes, áno.
Podľa mňa to ani Sa ma to Spirit takto Box není. zaujíma. Podľa mňa to ani Spirit Box není, Ne. ani Ultravel, lebo to som úplne všetko a vychádza mi to na Raijua. To počkaj, tak ja idem čeknúť Orby. Ne. Čo to môže byť? Docko to môže byť. A mne sa to, že Docko... Mne Ne, to iba vychádza na Raiju, keď to není ani Ultraviolet, ani no Onego. tak podľa mňa ja som akože... Spirit Box. On môže byť akože Ultraviolet, vieš, že to môže byť napríklad až teraz môže byť napríklad, vieš. Len predtým, keď som všetko prešiel, nebol. A nemyslím, že tam furt niekde niečo otváral. Však ja viem, ja som to prešiel potom, keď ja som počuť, vieš. Aj teraz, keď si tam bol, tak furt zase niečo otvoril. Dajme Raijua. Vyskúšajme. Čo má všetko Raiju? Čo si dáme? Ja neviem, čo si môžeme dať. Dáme si, že Ghost, ale podľa mňa Ghost to není. Vieš, dajme Goria, že Ultraviolet, EMF5 a DOS projektor. To mi tak aspoň trochu vychádza. Počkaj, čo? Že dajme si EMF5, Ultraviolet a DOS projektor, dajme si Goria, to mi aspoň vychádza. OK, tak teda môžeme jet. Ide. Kámka, to Teda, bude že to dobre. bude Damon. No, super. Je to oni. Je to oni. Je to Oníčan. Je to oni. Je to proste oni. Viem, že to je Oníčan. Oníčan. Dobre, Oníčan. takže Okay. pre toto video by to bolo všetko. Takže ak sa vám páčilo, tak nezabudnite like a odber a ideme sa pri ďalšom videu. Čaute.